Takže čaute a vítajte pri dnešnom videu. Ja vám budem natáčať ako keby taký víkend, pretože som pri starkých a už som vám to fakt dlho nenatáčala, vyše pol roka. Hlavná vec, že som to chcela natáčať každý víkend, alebo aspoň keď niekde pôjdem. Tak teraz som niekde išla, tak by som vám mohla niečo natočiť, pretože už pomerne asi dosť dlho nevyšlo video. Ja som tu s obsom momentálne, kde je pri strome, práve oštal strom starkému, takže to je úplne úžasné. Mimochodom, nachádzam sa na čiernom balogu, aby ste vedeli. Je to tu úžasné, je tu super príroda, momentálne som pri Hrone. Vidíte, je to tu super. Aspoň som v prírode a nie som pri počítači doma, hej, alebo niekde proste. Aspoň som niekde išla. Takže teraz vám ukážem, ako si zapáliť tieto sračky, pretože som si zobrala voňavé tyčinky. Strašne pekne to vonia, prepáčte, strašne pekne to vonia. Ja mám takúto značku. Najlepšie to je, keď ste pri niekom a máte to v nejakej veľkej miestnosti. Ono sa vám to všade pekne rozvonia, takže si to ideme zapáliť. Ale najprv musím nájsť nejaké miesto na kameru, aby sa niečo zle nestalo. Takže našla som toto jediné miesto, kde mi kamera ako tak nepadá. Takže ono vám tu bude niekto, nejak takto horieť, bude vám z toho padať takýto uhlík, ale ten proste jednoducho niekde dáte a bude to v pohode. Ok, ja sa idem vrátiť, ešte neviem, čo budem robiť. Robíme guláš, takže možno vám natočím aj to. Musím si to dať niekde preč. Takže možno natočím aj to. Uvidím. Ja sa vám v každom prípade, ak bude zlý zvuk alebo niečo zlé na tomto videu, tak sa vám ospravedlňujem, pretože kamera nemá taký dobrý zvuk ako napríklad mikrofón, ktorým natáčam iné videá a tak ďalej. A zatiaľ sa s vami lúčim. Čaute. Takže vidíte, že ste na strome, aj tak je síce ten statív trošku nakrivo. Takže nič zatiaľ zvláštne sa nestalo. Zatiaľ sa mi strašne páči tu na záhrade. Momentálne za mňou beží pes. Starky sa na mňa pozerá asi z 20 metrov ako na debila, že čo to do riti robím a prečo sa rozprávam so stromom, pretože vôbec nevidno, že tam mám statív a môj pes sa vyválal v hovnách. Ja si nerobím srandu, ľudia. Ja vám to ukážem. Lari! Lari, stoj! Lari! Lari, prečo si sa vyválal v hovnách? Mama ťa zabije. Dúfam, že si si toho vedomí. Fuj! Ani nechoď ku mne. Ty si vríti. Nie, fuj to. Nemôžeš občať starkému stromček, pre Boha. Prečo? Mama ťa zabije. Neukazuj mi ríť. Dobre, ja ho idem ukázať mame. Takže toto bude celkom vtipné, dúfam, že to natočím, a ak to nenatočím, tak to je kvôli tomu, že buď zabila mňa, že som na psa nedávala pozor, alebo že zabila psa. Chod za Lárom. Vyváľa sa, Dane? Jeho zabijem, kde? Poď. To nemyslíš vážne. Poď sa pozrieť na neho. Poď sa pozrieť na neho. Kde je? Tu je. Ja ťa zabijem, kde si bol? Fuj, vypadni. Odchod. Takže nakoniec sa rozhodlo, že psa musím umyť ja, takže ho idem umyť. Lára! Počkej. Čo je? Takže čaute, už som sa išla prejsť. Nie, je tu so mnou moja sestra. Ja ti chcem niečo vážne povedať. Dobre, potom mi to povieš. Takže je tu so mnou sestra a bratranec. Dobre, to bolo chore. Ideme sa prejsť hore na tento kopec. Čo tu tu je? Sú tu kolejnice, takže zdravím Ivetu Bartošovu. Tu sa povie, že som našiel kameň! Pravý írsky kameň! No tak nemám. Okay. A ideme sa prejsť za tou ovcov, či, aha, dobre, kravou, čo je? Ktorá je vedľa mňa. Presne, ktorá je tam. Bielý balok. Trošku rasistické, že sa to volá čierny balok, ale to je poho.
Veď ona má úplne vystrašený výraz. Ja by som ďalej či bližšie nešla. Neviem. Zážitky na dedine. Dámy a páni, sa vám moc času nestane. Ja vám hovorím do Riti, nechoďte za ňou. Viete čo, ja idem trošku ďalej. Ja nepotrebujem, aby sa za mnou rozbehla, pretože myslím, že do tejto diaľky, ako som napríklad, tak by už nedobehla. Lebo je na... Čo? Kráva nás volá, či ju nejdeme pohľadkať asi. Alebo či jej nejdeme utrieť riť, lebo sa posrala. Ok, takže už na... Už druhýkrát mi pokazila vstup do ďalšieho, akože do pokračovania kráva, takže už... My sa ideme teraz prejsť dole a potom vám možno ešte niečo natočím, ak bude niečo zaujímavé. Ak nie, už vás len pozdravím a zatiaľ sa s vami lúčim. A vidíme sa buď pri rozlúčení sa, alebo pri ďalšom proste pokračovaní tohto dňa. Takže sa zatiaľ majte a čaute. Ok, takže toto by bolo na dnešok všetko. Nič iné som nenatočila, už nič zvláštne sa nestalo. Je už 7 hodín, už nič natáčať nebudem. Už si pôjdem len pozrieť buď telku, alebo počúvať pesničky. A pôjdem do sprchy, umyť si hlavu, vyžehliť vlasy a tak ďalej, takže už nič na začať nebudem. Takže hrozne moc ďakujem všetkým, čo si toto video pozerali, dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak by ste chceli viac takýchto videí, tak určite ho podporte lajkom, ja budem veľmi rada. Pozrite si v popisku Instagram, Ask, spoločný channel s Alou a Facebookovú stránku. To by bolo asi všetko, neviem, kedy toto videjko vydám, ale v nedeľu je livestream, takže dúfam, že na neho prídete. Ok, majte sa krásne, čaute a...